Takže ďalšie jedlo, divina, ľudský pavlové, paradajky, šerunky. A pozrite sa, všetkým, čo chcem predstaviť ten darček, čo som dostal, zlatú pinzetu. Takže vy, amatéris, toto je zlatá pinzeta od môjho šéfa. Od môjho šéfa, s ktorou sa takto idem hrať teraz. To je tá pinzeta na to varenie, na omočko, na tedy a teda. Takže všetko. Klusky, šeriny, ňoky, divinové karičko, za chvíľku vám to predstavím. Pažitkos. Jaká je fajnová, čo? No dobre. Kare. Pozrite sa, ako sa robí s pinzetkou. Napríklad takto, dobre? Páči sa. Takže ne s pinzetou sa štára dokolo oka, ale dá sa s ňou aj variť. Ale tu už prestaň. Ňoky. Pozrite sa, nádherné. Divinový demáček, vláka prelejeme. Chytíte, zatočíte, proste to naň tam buknete. Olivový, troška olivového. Tento zvuk mám rád. Takže ďalšie zmenu, čo ponúkame, sú domáce ňoky, divinové kare, fazové lúsky, šeriny, mikroglinky a ňoky sú vyrobené na pažitke. Takže fakt čerstvé glinky, domáca výroba. Počúvajte ma, není o čom. Pozývam všetkým a prajem dobrú chuť.